Čaute, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Momentálne sa nachádzam na rybníku Arizona Carp Lake v Pustých Hulanoch. Som na mieste číslo 16, ktoré je dosť obľúbené medzi rybármi a je to prakticky celoročne obsadené. Teraz som si to obsadil ja. No čo by sme si povedali o tomto jazere? Je to v podstate taký komplex troch jazier, ktoré sú spojené, alebo teda prepojené polostrovmi. Na jazere nájdete chatky, aj sprchy VSK, čo je veľké plus, že sa môžete po dobrej rybačke osprchovať. Čaute, tak po krátkej dobe opäť týždňová vychádzka. Tentokrát padla voľba na jazero Arizona Carp. A máme tu aj jednu krajšiu rybku, už zobral si Big Bčko, tak si ho poďme ukázať. To je krásna vec. Tiež jedna dôležitá vec, keď sú takéto horúčavy, kaprík, aby mal stále čerstvú vodu, častejšie ho oblievať a čo najkratšom čase ho pustiť naspäť do vody. Čaute zatiaľ. Po krátkej prestávočke tu máme ďalšiu rybku. V noci sa mi podarilo spraviť 3 zábery, ale všetko to bolo tak do 10 kg, rovno som to púšťal, chcel som sa niečo vyspať aj ja. No a ráno mi prišiel lisáčik a tu máme dneska ďalšieho lisáčika. Uvidíme, či sa mu bude stieť fotiť. Zrejme asi nie. No ukáž, ešte jednu a ideš naspäť. Áno, už ideš. Dobre, utekaj. Tak, chvíľku bol kľuda. Najprv sa mi pustila jedna ulica, v zápätí o chvíľku neskôr, keď sme podobali prvého kapríka ďalšia, takže máme z toho pekný dublík a poďme si ich ukázať. Jeden je trošku nekľudný, tak iba v rýchlosti. Jeden fešák. Jeden prišiel na Big Bčko, druhý na Squida. Takže pomaličky sa to rozbieha. Druhý fešák. Je o niečo menší, ale pomaličky to ide hore. Môžeme pustiť. Tak s východom mesiaca tu máme prvú bombu noci. Krásny, vysoký lisec, tak si ho poďme ukázať. Fešáčisko. Tomuto zachutil Nutrakryl 2x20. Všetky sú pekne prichutí, uvidíme aká bude noc, ale keď to pôjde takto, tak asi toho veľa nenaspí. Môžeme ísť pustiť. Čo sa týka nástrah, tak používam 20-ky, boilesy alebo na noc dávam 2 24-ky. Čiže je tu aj dosť kaprov, tak okolo 6 až 8 kg. Snažím sa to nejak vyselektovať a najlepšie mi tu funguje na Big Bčko, taká klasika, kilovka, dáva na to 2 20 pod seba a začalo by to pekne fungovať, keď by pravidelne chodili. Akurát teraz máme taký trošku útlm, že voda má 28 stupňov, že je to trošku extrém už, ale rybkám chutí, to je hlavné. Na druhý prúd som sa rozhodol použiť novinku Nutrakryla, je to ten Double Wrap, to obalovaná bojla.
ktorá je dosť atraktívna aj bez nejakého väčšieho krmenia, takže za mňa úplne super, vyzerá to nejak takto. No a čo by sme si ešte povedali o jazere? Voda tu nie je nejaká extrémne hlboká, na prvej časti nájdete vodu tak okolo do 2 metrov, že žiadny extrém, žiadne hĺbky, ale dá sa tu pekne zachytať, čo som zistil aj včera, že som mal okolo 15 záberov a v noci som teda toho veľa nenaspal tiež. Zatiaľ sa mi podarilo chytiť nejakú 15, 14, okolo 7-8 kilových kapríkov a dokonca mi to zobol aj nejaký malý sumec. Takže hodnotím to úplne pozitívne, zatiaľ vychádzka ide podľa predstav, uvidíme, čo sa podarí lapiť do piatku. Nervózny. Utekaj kam. Je to tam, konečne. Čo sa týka montáže, snažím sa používať čo najjednoduchší spôsob, čiže žiadne navyše somariny na tej montáži, že úplne easy montáž. Takáto 6 háčik, broček, šnúrka, antitangla hadiečka na konci proti zamotaniu. A snažím sa dať tie vojlesy trošku ďalej, aby mi to nezobral nejaký malý špunt a snažím sa to nejak vyselektovať. Že je dobré použiť na tomto jazere také dlhšie montáže, keďže je tu dosť bahna a zadipované vojlesy. Nejak to proste zatraktívne, netreba krmiť veľa, ja krmím minimum, po každej rybe tam dohodím pár guličiek, možno zahrať za 2, aby tam furt niečo bolo a snažím sa to odchytať čo najlepšie.